Takže, vítajte pri mojom tutoriáli, ja som Martin. No, dneska si povieme niečo o začiatkoch v Exceli. No, tak najprv si spustíme Excel. Excel nájdete v zložke Microsoft Office. Ja mám Microsoft Office 2010, Microsoft Excel si otvoríme. No, zobrazí sa vám asi takéto okno, hej. No, tak začneme. Excel je väčšinou program, je to niečo ako zošit, užitočný program, dajú sa to robiť grafy, rôzne obrázky sa tu dajú vkladať, písať poznámky, grafy sa, akože výpočtové veci sa tu dajú robiť, napríklad vypočítate akú hustotu bude mať voda, vám vypočíta počítač, keď spadne, ja neviem, na podlahu, to bol len príklad, hej. Čiže môžeme začať. No, tuto máme rôzne okienka, áno. Môžete si hoci ktoré označiť, je ich tu 1 500 000, hej. No, tak ako sa rozširujú a zväčšujú, tak môžem si označovať rôzne okna takto. Môžem si ich označiť aj 1500, hej. Rozširujú sa tak, že tuto sa vám zobrazí takáto ikonka, áno, pri Ačku. Držíte to a potiahnete a sa vám automaticky rozšíri celý stĺpec. Ak chcete ho akože predĺžiť ho, tak takto potiahnete s trojkou, s číselkom, hej. Ale to sa vám jeden stĺpec, ale len vodorovný, takto otvorí, a ak chcete obidvoje naraz, tak tu v rohu máte takú kocku a tam by sa vám to malo ukázať a sa vám to vlastne otvorí takto, hej. No, takže takto začať. Dá sa do toho písať dvojklikom, keď stlačíte, dá sa písať do toho. Ďalej, to isté môžete robiť, môžete s tým písmom robiť to isté ako vo Worde, hej, farbiť ho, robiť ho hrubším, robiť aké farby bude to písmo, aké ono bude mať. Ďalej, môžem farbiť tie okná, tuto máte návrhy hneď, hej, čiže napríklad som si urobil rúžové, teraz zelené. Keď označím viac okien a stlačím napríklad hento, tak sa mi všetky zobrazia, hej. Môžem aj mazať okná, hej. Ďalej, vložiť, to isté ako vo Worde, okrem tie obrázky Smart a tak ďalej, tabulky, stĺpcový graf môžem urobiť, čiarový, koláčový, pruhový, plošný a ďalšie grafy ešte nejaké, čo sú tu. Ďalej, rozloženie strany, to isté vo Worde, vzorce, no. Tuto podľa mňa pre začiatky by vám moc to akože netrebalo. V ďalšom tutoriáli si ukážeme aj, jak sa počítajú príklady v Exceli a vzorce. Ďalej údaje, rôzne údaje sú tu, to si môžete nastavovať a tak ďalej. To hádam pochopíte. Posúdiť, to isté ako vo Worde, gramatiku, zdroj informácií, preložiť text a tak ďalej, zobraziť lupu, vám odporúčam zase tu dole, celú obrazovku tam môžete dať, to isté ako vo Worde, hej, aj súbor je taký istý ako vo Worde. Ďalej, takto, keď chcete ukážka pretlačov, takto, keď idete tlačiť a vytlačíte stranu, tak tam nebudú tieto mriežky. Keď dám ukážku pretlačov, tak sa vám vlastne no, sa vám proste tam nebudú tie mriežky, hej. Čiže asi tak. Čo máme ešte? No, toto je ukážka pretlačov, hej, tak toto vyzerá, keď to vytlačím, áno, hej, čiže ja tam vôbec nemám tie mriežky. No ale keď urobím toto napríklad, urobím si tabulku, hej, že Mária napríklad,
Mária, ďalej bude Jano, ďalej bude Fero, hej, a vedľa tam eura, koľko zarobili za jeden deň, museli byť riadny bohači, čo? No a takto, keď označím len tieto tri, tuto mám, tuto môžem urobiť aj vlastne tabuľku, hej, orámovať to a rôzne urobiť. Môžem to orámovať a tak ďalej. Napríklad tuto máte nastavenie orámovania. Toto, spodné orámovanie, hej, vidíte to? Tak máte spodné orámovanie, tuto môžete dať všetky orámovania. Teraz sa mi všetko orámovalo, a keď to vyznačím aj toto, tak dám všetky orámovania. No, čiže sa mi to celé orámovalo a teraz keď vám ukážem ukážku tlačov, vidíte, už tu je tá tabulka, hej. Ďalej, grafy, no, tak môžeme dať napríklad plošný, mne sa veľmi páčia plošné grafy. No, teraz neviem vám povedať, prečo to nejde. Počkať. Plošný, takto. Ale neviem prečo nejde. No, tak grafy vám možno v ďalšom tutoriále vysvetlím. Vlastne toto by už malo byť asi všetko. Je to niečo podobné ako Word, len sa v tom veľmi ľahko robia tabulky. Má to aj rôzne vzorce, výpočty a odporúčam sa naučiť celý Microsoft Office, hlavne tento Excel. A tuto môj kamoš Filip ešte robí prezentáciu o PowerPointe, no a to sa vám tiež dosť hodí PowerPoint, lebo je to veľmi zaujímavý program, v tom môžete robiť všelijaké prezentácie. V ďalších dieloch vám ukážeme podrobnejšie tieto všetky 4 programy, či koľko ich je, Microsoft Office, a ukážeme vám rôzne triky v nich, aj chyby, a potom sa presunieme už na programovanie a také rôzne veci, čo sú zaujímavejšie, tvorba billboardov a tak ďalej. Preto to je odo mňa všetko, ďakujem.